Uvaženi prisutni, dovolite mi, aby som vás pri dnešnej slávnostnej príležitosti privítal. Ako všetci viete, náš Štefko Zapko sa dožil 70-ky, tak pri tej príležitosti mi dovolte, aby som mu predniesol krátky príležitosti. 70 je na krku. Ubehlo to, je to pravda. Nezastavíš čas, keď treba. Mladosť je tá tam za horami, preč sú rojčenia plány. Píša Danka, Janka, Kielko, Kielko, Kačo, Kulto, všetko. Nech ti ďalší život plinie, dobrom zdraví a úplne. To ti všetci blízky prajú a dlhý život ti žádajú. Thank you.
speed to unity of all people. It's in the dream that you had so long ago that lives in all of the hearts of people. Our hearts tell us so. Da, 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 da.